Pekný večer vám prajem, bratia a sestry požehnaní. S čím mám začať? Nech je to na Božiu slávu. Ďakujem, že mi tu umožnil stáť, že nech je náš Boh oslavený. Ďakujem Bohu, že sa oslavil nad mojim synom. Co? Že bol chorý, mal zápal pľúc, praskli pľúca. Ráno od 6, jak sme šli na pohotovú snu, jak nám povedali tú správu doktorka, jak sme šli na snímok, nemohla mi tomu veriť, ale ja to neprijala. Neprijímala mi to. Furt mi dorala, že môj syn je v Božích rukách a pánova krv je na ňom a nepripušovala mi nad ním nič taký. Znala mi, že Boh nás viedol do tej nemocnici. A že stál furt pri nás. Dvíhal nás a dával nám silu. Nám povedala doktorka, že musí ísť čím skorej na zákrok. Že musia mu zrobiť taký jak prepich, že by sa mu naduli pľúca. A že my tam nemôžeme búť, že ani s ním nemôžeme búť, ale Boh nás tak vid. Tak ľahko, tak všetko rýchlo uplynulo. Což je nedá ani povedec. Výraz by mu už pani karila. Taký by mala strach, ale budeme taký pokojní. Tak mi to všetko zvládala z pokoju a zo trpezlivosu. Že Boh se oslavil nad jeho životom a že konal a pracoval nad nami i nad mojim mužom. Že raz prišlo taká chvíľa, že mi padala. Ocno mi padala. Pri tých tabletkoch, co mu dávali, antibiotika, že nezhodovali s jeho tabletkama, co berie na epilepsiu. A mal silný záchvaty. Ale domů, jak mi prišla, bo ja každý ráno chodila tam a boli furt do večera s ním. Doma mi še dušila, nemohla mi buď doma. Viem, či im skorej ráno mi čekala, že by mohla byť pri ňom. Vtedy mi padala a môj muž mi povedal, že ty znáš buď slabá, kedy máš tu Božie slovo, že tu máš Bibliu. Vtedy mi sa tak prebrala a mi sebe povedala, Bože, ak ty mi dávaš, pošielaš ľudí, že by nepadala, že im bola silná. Povedal mi, iče umyť, iče nadýchať čerstvoho vzduchu pod hore, jaké iši bola nový človek. A furt mi stupovala do tej izby, a mi ráno išla od česme, už mi tam bola, bo muž tam bol u noci, na iskoj me boli. Nedalo mi to plakať, keď mi ho videla každá mac, ktorá vidí na svojim decku, že je napojený na prístrojoch, všelijaké hadice a puls, kyslík. Každej má celý češko. Najvidí, že má ho rúčky, alebo co už češko má celý. Ale Boh mi takú silu dával, že mi nemohla plakať. Fúr mi išla do tej izby s takú radosu. Taká naplnená mi bola. Fúr mi sebe utorela, že Bože, pomôž mi. Stúj pri mne.
a stojí pri mojich dzecuch aj pri mojej rodzine. Boli mi na pomoci i oni, nemôžem povedať, boli mi na pomoci. Ale Boh bol mi najväčšou oporou i mojomu synovi, i mojomu mužovi. Že cerpečko mal 340, taký mal zápal u krevi. A modlili sme sa i brat Rahuš chodil, i Nora. Modlili sme sa za ňo i váš, náš zbor sa modlil, ďakujem i vám. Že sa Boh oslavila, že klesal mu dolu zápal a furt bolo len dobre a dobre. Ďakujem, že je tu, že ho Boh vytrhol zo tej tmy a ho položil do svojho svetla. Ďakujem ti, Bože, nech je to na tvoju slávu, Pane môj, že si sa oslavil nad mojim synom, že si veľký a mocný a živý Boh. Ďakujem ti, Bože, ďakujem ti. Ďakujem i vám, že ste sa modlili za môjho syna. Ďakujem i môjmu mužu, že mi bol oporou. Ďakujem. Môžeme sa ešte modliť za nich, za Janika a za túto rodinu. Hej, bratia, tak, jak sme sestry. Vidíte svoje ruky, lebo tam si na blízko polož ruky na Janika, keď to volí na rodinu. Dobre? Haleluja, Bela, polož ruky, pomodli sa. Neboj sa. Tak, keď dopustí, hej. Hospodine, my ti ďakujeme za tvoju lásku, ďakujeme ti za to, že ty si dobrý Boh. Ďakujeme ti za to, Pane, že dnes sa tu môže stať a môže tu prísť so svojim synom a so svojou rodinkou a s manželom, že ty si, Pane, udelil tvoj pokoj, tvoju milosť, tvoju priazeň a jej syn ostal nažive. Prosím, môj Boh, prosím, kráľu neba a zeme, ochraňuj túto rodinu, tento dom, jej deti, Pane, a jej vnúčata. Prosím, kráľu, prosím, dej nad nimi, drahý Boh, Otec. Celého srdca, Pane, naozaj patrí ti všetká sláva, chvála. Žehname ti, Henrieta, aj tvojmu domu, ja ti žehnám. Žehnám ti, aby si videla Božie ruky naďalej vo svojom živote, jak Boh stojí za tebou a aby si si čím viac tým ďalej uvedomovala jeho lásku a ženám Janíkovi, aby bol zdravý, aby Boh ho viedol, aby vyšiel z toho, kde ešte je, aby odišla každá nemoc, každý neduch z jeho života. A ja verím, že Boh je Bohom, ktorý stále vládne a Boh chce a Boh bude dokonávať svoju moc aj svoje pomazanie aj svoju vôľu v tvojom živote. Nech ťa Pán mocne požehná aj celú tvoju rodinu. Amen.